Dobrý večer z Úradu vlády Slovenskej republiky, kde dnes zasadal ústredný krízový štáb. Informácie z tohto zasadnutia, respektíve rokovania, vám prinášajú predseda vlády Slovenskej republiky pán Igor Matovič, minister zdravotníctva Marek Krajčí, minister vnútra Roman Mikulec, minister práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak, minister životného prostredia pán Ján Budaj a hlavný hygienik Slovenskej republiky pán Ján Mikas. Dovolte, aby som ako prvému odovzdala slovo pánovi Romanovi Mikulcovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Ďakujem, že ste počkali. Dnes bolo rokovanie ústredného krízového štábu a musím v prvom rade pochváliť a vyjadriť vďaku všetkým kolegom a tým, ktorí sa na ústrednom krízovom štábe zúčastnili a venovali, napriek tomu, že je dnes nedeľa, tomu čas. Ako viete, včera zasadala pandemická komisia. My sme dnes na ústrednom krízovom štábe sa ďalej venovali jednotlivým návrhom na opatrenia, ktoré pandemická komisia navrhovala na prijatie. A ja by som aj týmto odovzdal slovo pánovi ministrovi zdravotníctva Marekovi Krajčímu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, dovolte, aby som vám odprezentoval návrh opatrení, ktoré boli predostreté pandemickou komisiou vlády Slovenskej republiky dneska ústrednému krizovému štábu a boli schválené. Predtým však dovolte, aby som vám oznámil, že Slovensko sa žiaľ vydalo českou cestou. Vidíme to na tomto grafe, ako nám stúpajú počty infikovaných. Naša krivka je zelená krivka. Ako vidíte, má veľmi podobný priebeh, len je o niečo strmšia, ako tá oranžová krivka, to je česká krivka. Vidíme, že medzi nami a Českou republikou je zhruba rozdiel 2 týždne. A vedeli sme, že pokiaľ v tejto situácii nepríjmeme razantné opatrenia, táto krivka bude raz veľmi podobne ako v Českej republike a žiaľ nie takým spôsobom, ako vidíme, že sa vyvíjajú krivky v Maďarsku alebo v Rakúsku. A takisto je tu aj krivka Poľskej republiky, ktorá zatiaľ stúpa. Takisto v Poľsku sa prijímajú v súčasnosti radikálne opatrenia. Toto sú opatrenia, ktoré dnes prijal ústredný krízový štáb po odporúčení pandemickej komisie. Dovolte, aby som vám ich predstavil veľmi jednoducho, tak aby boli čo najzapamätateľnejšie a najľahšie komunikovateľné. Samozrejme, tieto opatrenia budú ešte dopracované Úradom verejného zdravotníctva. A v stredu by mali byť zverejnené a od čtvrtka, od 15. októbra by mali platiť. Jedna výnimka je bod číslo 6, stredné školy, ktoré už dnes pán minister školstva oznámil. Od zajtra platí distančné vzdelávanie pre všetkých žiakov stredných škôl. Teda aj týmto ich chceme vyzvať, aby necestovali na internáty, aby necestovali zajtra do škôl. Od zajtra bude prebiehať distančné vzdelávanie. A takisto zajtrajším dňom, ako už bolo oznámené, sa rušia všetky krúžky, mimoškolská aktivita. Všetko, čo nesúvisí priamo so samotným vzdelávaním, s výnimkou individuálnej výučby. Dovolte teraz, aby sme si prešli tie jednotlivé opatrenia bod po bode, tak ako boli prijaté. Od 15. októbra zavedieme pravidlo, že sa rúško bude nosiť aj v exteriéri, v obciach a mestách. Výnimkou bude mať nosenie rúška mimo obci a mimo miest a pre rodinu, keď pôjde spolu, alebo pokiaľ ľudia budú od seba vzdialení viac ako 5 metrov. Od 15. bude platiť zákaz všetkých hromadných podujatí. Všetkých hromadných podujatí, to znamená, zastavuje sa akékoľvek zhromažďovanie ľudí na podujatiach organizovaných. A zároveň zajtra by sme na vláde chceli prerokovať aj zákaz zhromažďovania. Zhromažďovania ľudí nad 6 ľudí. Uvedomujeme si, že v tejto situácii je veľmi nevyhnutné obmedziť mobilitu, a najmä socializáciu ľudí,
na miesta, kde to nie je nevyhnutné. Tieto opatrenia sú nastavené tak, aby naša krajina ešte mohla ďalej pokračovať, aby ľudia chodili do práce, aby žiaci stredných, základných škôl chodili, aj škôlok chodili ďalej do škôl, do škôlok. A samozrejme stredoškoláci, vysokoškoláci, aby sa vzdelávali podľa možnosti dištančne. Avšak všetky ostatné činnosti by sme boli veľmi radi, keby sa obmedzili na úplné minimum. Uvedomovali sme si, že je veľmi rizikové, pokiaľ ľudia spolu jedia, a preto sme sa rozhodli, že všetky prevádzky verejného stravovania budú môcť vydávať jedlo len zabalené a so sebou, alebo ho podávať iba v exteriéri. Takisto ako rizikové sme vyhodnotili fitness, wellness, kúpaliska, akvaparky, sauny, tie by mali byť zavreté. Školy som rozprával, čo sa týka obchodov a nákupných centier, zavádzame opäť pravidlo. Do týchto obchodov a nákupných centier bude možné vstúpiť len toľkým ľuďom, aby sa dodržalo pravidlo jedna osoba na 15 metrov štvorcových. Samozrejme za dodržania rozostupov a všetkých protiepidemických opatrení, tak ako sú nastavené dnes. A 8. bod, vyhradené hodiny pre potravy na drogérie pre seniorov nad 65 rokov od 9. do 11. hodiny. Takže v tomto období chceme vytvoriť priestor, aby sa tí najzraniteľnejší mohli v týchto priestoroch pohybovať len sami. Samozrejme, môžu nakupovať aj v iné časy, ale veľmi odporúčame, aby sa chránili. A aj toto má byť jeden z mechanizmov, ako prispiejeme k ich ochrane. Myslíme tým samozrejme aj na čo sa týka hromadná doprava, ktorá tiež nie je úplne bezpečná. V tomto období tá hromadná doprava by mala byť nie taká prehustená. A preto si myslíme, že má zmysel aj toto opatrenie. Takže ešte raz by som to zhrnul. Teda zavádza sa aj rúško v exteriéri, v obciach a mestách. Zákaz všetkých hromadných podujatí, zákaz zhromažďovania s výnimkou osôb do 6. Jedlo už sa bude môcť kupovať v reštauráciách a prevádzkach verejného stravovania len zbalené so sebou alebo konzumovať iba v exteriéri. Uzavierame fitness, wellness, kúpaliska, akvaparky, sauny. Stredné školy prechádzajú na distančné štúdium. Rušia sa všetky mimoškolské aktivity pre žiakov a študentov. Obchody, nákupné centria len do 15 metrov štvorcových s tým, že do nákupných centier bude možné vstúpiť len po zmeraní teploty, teda naozaj osobám, ktoré nevykazujú žiadne príznaky ochorenia. A vyhradené hodiny potravy na drogerie pre seniorov na 65 rokov od 9. do 11. hodiny. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za tieto informácie a môžeme prejsť rovno na vaše otázky, milí kolegovia, takže nech sa páči Teatri. Dobrý deň, Šivák, Televízia Teatri. Chcem sa prosím opýtať na ten štvrtý bod, čiže jedlo len zabalené. To znamená, že reštaurácie, kaviárne budú zatvorené? Nie, môžu byť otvorené, avšak nemôžu podávať jedlo priamo v interiéri. Môžu ho dať buď zabalené, teda človek si ho môže odniesť von, skonzumovať buď v exteriéri alebo u seba doma, alebo môžu podávať jedlo tak, že sa bude môcť servírovať v exteriéroch, keď budú mať takéto terasy otvorené alebo k dispozícii. Čiže kaviareň môže mať normálne otvorené, musia dodržiavať nejaké odstupy medzi sebou, ako to bolo počas prvej? Ale len si to kúpia a musia si to vyniesť von. Nemôžu konzumovať to jedlo v interiéri. A samozrejme platí stále to pravidlo, jedna osoba na 15 metrov štvorcových vo všetkých prevádzkach. Vo všetkých prevádzkach. Pokiaľ tá prevádzka má menej ako 15 metrov štvorcových, tak len jedna osoba v nej môže byť. Jeden zákazník, tak. V prípade hromadných podujatí ste povedali, že od 15. októbra tieto zvyšné od zajtra? Všetky od 15. októbra okrem škôl, ktoré začínajú od zajtra a zajtra vláda rozhodne, odkedy začne platiť zákaz zhromažďovania. Je to možné, že od pozajtra bude platiť zákaz zhromažďovania, teda od 13. októbra. Ďakujem. Ďakujeme. RTV Slovenská televízia. Iveta Gomošová, dobrý deň. Ja by som sa chcela spýtať na tie kompenzácie pre ľudí, ktorí nebudú môcť normálne fungovať, koľko dostanú, kedy dostanú a či to bude rýchle, včasné. Je samozrejme,
že keď takéto obmedzenia ochranné musíme prijať a ich príjmeme, že ľudí, ktorí budú dotknutí týmito obmedzeniami, budeme kompenzovať. Kompenzovali sme ich v prvej vlne. Samozrejme, použijeme tie nástroje, ktoré sme mali v prvej vlne. Prípadne sa dohodneme aj na ďalších kompenzáciách. V žiadnom prípade nechceme, aby teraz niekto znášal celú tú čarchu iba na vlastnom chrbte. Dovolte ešte, aby som sa vyjadrila k tej platnosti, keď sa pýtali, že odkedy platia. Ja by som hlavne povedal, dokedy platia. Rozhodli sme sa, vlastne to aj návrh zo včerajšej pandemickej komisie, aj dnes to schválil ústredný krízový štáb, že tieto opatrenia budú platiť dovtedy, dokedy sa klzavý medián na Slovensku nezníži dovtedy, dokedy sa klzavý 7-dňový medián nezníži pod 500. To znamená, od dnes sme všetci na jednej lodi. Čím skôr spoločnou aktivitou, snahou, zodpovednosťou a spolupatričnosťou s tými najzraniteľnejšími dokážeme stlačiť klzavý medián pod 500, tým skôr tieto opatrenia prestanú platiť. V minulosti platili pri hromadných podujatiach výnimky, ak by boli všetci účastníci pretestovaní. Toto už nebude možné? Áno, je tam jedna výnimka na návrh zástupcu ministerstva školstva. Ústredný krízový štáb udelil výnimku na organizovanie profesionálnych líg, 5 líg. To znamená futbal, hokej, basketbal, volejbal, hádzaná. A tam platí to pravidlo, že hráči pred zápasom budú musieť byť aj pretestovaní a samozrejme bez divákov. Pán hlavný hygienik ešte rozprával dávnejšie o tom, že tie mnohé opatrenia sú správne nastavené, adekvátne, ale nedodržiavajú sa. Či ste sa teraz bavili o nejakom sprísnení kontroly dodržiavania týchto opatrení? Tak samozrejme tie opatrenia, ktoré my píšeme, ktoré prijímame, ich efekt závisí od toho, ako ich budú ľudia dodržiavať. Už minule som spomínal, že tie opatrenia, ktoré sme vydávali s účinnosťou od 1.10., ešte ich efekt úplne nevidíme. Ale vidíme to, že situácia je vážna a tie čísla nám extrémnym spôsobom narastajú. Preto bolo nevyhnutné už teraz sprísniť tie opatrenia a preto sme aj dneska tieto opatrenia predstavili. Samozrejme, čo sa týka kontroly, diskutovali sme aj o tom, akým spôsobom by sme posilnili kontroly za spolupráci policajného zboru, mestskej polície aj príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky. Takže budeme sa snažiť aj kontrolovať dodržiavanie týchto opatrení. Ja len k tomuto chcem dodať. Samozrejme, tie opatrenia sa už kontrolovali aj v predchádzajúcom období, ale bohužiaľ tá situácia sa vyvinula tak, jak sa vyvinula. Je treba povedať objektívne, že áno, veľa ľudí jednoducho tie opatrenia nedodržiavalo. My už sme sa a od dnešného dňa, od 7 hodiny ranej, sú kontroly oveľa intenzívnejšie a dohodli sme sa aj na spôsobe ďalších cielených kontrol a na udeľovaní pokut. Tie pokuty už nebudú dneska udeľované len štýlom upozorňovania, respektíve kontrola nebude len štýlom upozorňovania a to, že budeme pôsobiť preventívne, ale naozaj sme prikročili aj k tomu, a že budú udeľované pokuty blokové, pokiaľ samozrejme sa nebude dať tento priestupok vyriešiť na mieste v blokovom konaní, tak bude postúpený na správne konanie. Ešte jedna vec, myslím si, že nebola spomenutá pri hromadných podujatiach, a to sú krsty, sobáše a pohreby. A to sú udalosti niektoré, ktoré nemáme vždy úplne pod kontrolou a je dobré, aby sa udiali. A v tom prípade v podstate budú platiť úplne rovnaké pravidlá ako pri prevádzkach 15 metrov štvorcových na zákazníka, čiže v tom priestore, kde sa bude konať sobáš, či to je civilný priestor alebo cirkevný priestor, 15 metrov štvorcových na jedného zúčastneného. To isté pri teda krstoch aj pohreboch. V prípade, že sa to bude konať vonku, samotný trebárs akt pohrebu, tak v tom prípade dvojmetrové odstupy. Tam nie je obmedzenie počtu zúčastnených, ale teda hygiena, dvojmetrové odstupy.
lebo to asi by bolo ťažko teraz hovoriť ľuďom, ktorí prídu na pohreb, že vy sem nechoďte a vy choďte za hranice cintorína. Tam by sa nám to asi vymkýnalo z rúk, takže takéto tri výnimky vlastne v prípade hromadných podujatí. Ďakujeme, televízia JOJ. Dobrý deň, ja sa najskôr technicky chcem spýtať, či sú tam zahrnuté napríklad aj zimné štadióny tam, kde sa teda bude zatvárať, a potom sa chcem spýtať aj na to, že či sa nejako budú sprísňovať kontroly na hraniciach, alebo aj toto ste riešili. A tretia otázka je, že rozprávalo sa o takom možnosti nejakého lokálneho lockdownu alebo možno aj uzavretia nejakého regiónu rizikového. Či aj toto je na stole, alebo prípadne sa ešte o tom uvažuje. Ďakujem. Čo sa týka, áno, všetky hromadné aktivity, kde teda je, treba si uvedomiť, že tu ide o to, aby ľudia obmedzili tú mobilitu a sociálny kontakt. To znamená, že áno, spadajú do toho aj zimné štadióny. Čo sa týka hraníc, nie, hranice zatiaľ nechávame tak, ako boli, pretože tá situácia aj v okolitých krajinách, okrem teda Českej republiky, samozrejme, je de facto lepšie ako na Slovensku, čiže k tomuto kroku zatiaľ sme neprikročili. A čo sa týka, tá tretia otázka bola... To bolo také, že uzavretie možno nejakej časti rizikovej ako lokálne. Ten s tým regionálnym prístupom momentálne podľa tých vývoja tých čísiel a toho, ako sa to šíri, tak jednoducho nemá teraz zmysel prikračovať k nejakému regionálnemu lockdownu alebo opatreniam na regionálnej úrovni. Tieto sa uplatňovali doposiaľ a jednoducho a sami vidíte a myslím, že všetci vidia, ako sa to šíri, ale asi k tomu povie ešte niečo aj pán minister. Treba si uvedomiť, že vzhľadom na odhadovaný počet pozitívnych, ktorí dnes na Slovensku reálne sú, lebo tých, ktorých máme pozitívne otestovaných, tam je vždy koeficient, odhadujeme, že k dnešnému dňu je to 200 000 ľudí. 200 000 ľudí znamená, že každý 25. je pozitívny. To neznamená, že musí byť infekčný, ale to nevieme u nikoho posúdiť, že ktorý práve je infekčný, ktorý nie. Ja som si to narýchlo spočítal, teraz nás tu je zhruba tak 40. Čo síce 40. Čiže podľa štatistickej pravdepodobnosti sú tu takmer dvaja pozitívni. My potrebujeme celoplošne znížiť mobilitu, celoplošne obmedziť stretávania, pretože sa chceme vyhnúť tomu oveľa horšiemu scenáru, a to treba otvorene povedať. Keby sme nabehli na tú českú cestu, tak budeme o 2, 3, 4 týždne v situácii, tak by som povedal, že do dušičiek, že budeme mať na výber už iba jednu možnosť. Obmedziť slobodu pohybu, a to nechceme. Urobiť to, hrozí to, čo Taliani, Francúzi a Španieli sa nemohli 2 mesiace pohnúť z vlastnej domácnosti iba za účelom nákupu a iba za účelom prípadne návštevy lekára. Tomu sa chceme zásadne vyhnúť a preto musíme robiť celoplošné opatrenia. Už nám nepomôže zavrieť Oravu alebo okres Bardejov. Nepomôže, pretože ten stav, ktorý tam dnes je, to je stav zapríčinený situáciou spred 2 týždňov. My už nemáme, máme pán minister zdravotníctva to spomínal, 5 zelených okresov. Zbytok Slovenska je prakticky červený. My teraz o 5 minút 12 chytáme situáciu pod kontrolu. Pán profesor Krčmery na prvom ústrednom krízovom štábe po vymenovaní novej vlády, na ktorom som sa zúčastnil, povedal, buď my diktujeme chorobe, alebo choroba diktuje nám. Momentálne sme v stave, že choroba diktuje nám. My musíme skúsiť začať diktovať chorobe. Ako náhle budeme vidieť, že tá krivka, tá zelená, ktorú ukazoval pán minister zdravotníctva, sa začne splošťovať, vtedy znamená, že choroba reaguje na naše opatrenia a vieme sa baviť o tom, že či prípadne niečo vieme uvoľniť, niečo trochu sprísniť, niečo trochu upraviť. Ale situácia dnes je taká, že 9 dní potom, alebo 10, čo sme prijali tie obmedzenia, ktorými sme len trošku obmedzili veci, reakcia je žiadna, respektíve tá exponenciálna krivka ide ešte viacej hore. My už nemôžeme čakať a robiť regionálne semafory, tá doba je už 2-3 týždne za nami. A môžem sa ešte spýtať, či ste našli spôsob, ako možno zabrániť tomu, aby tie svadby sa robili v pohraničí, čo ukázalo ako veľký problém? Podľa mojich informácií, tie regióny, ktorých sa to týka, keďže už má každý prakticky vo svojej obci niekoľko pozitívnych, tak už sú aj tí samotní ľudia opatrnejší, lebo si uvedomujú, že to má dôsledky. Takisto podľa našich informácií, že aj v Poľsku sa
obmedzili vlastne svadby, takže z tých príhraničných oblastí už nemá zmysel, aby si pripravovali alebo teda uvažovali o tom, že budú organizovať svadby v Poľsku. Ďakujeme. Môžeme, nech sa páči, pán Budaj. Som jednu poznámku povedal k tomu, k tej regionalite. O dva týždne prakticky príde k sviatku, ktorý najviac ruší regionalitu na Slovensku. To je pamiatka zosnulých. Pri žiadnom sviatku tak nekrižujú ľudia Slovensko ako pri tomto sviatku. Chcel by som veriť, že tento rok dosiahneme, že buď sa naučíme si tú pamiatku pripomínať trochu duchovnejším spôsobom, než za každú cenu ísť zapaliť sviečku na to miesto, kde spočíva náš príbuzný, alebo sa naučíme ísť skorej. Myslím, že tento rok je ten rok, kedy naozaj môžeme prosiť všetkých, aby ak si chcú uctiť svojich príbuzných, aby na cintoríne išli už od 15., aby jednoducho sa zabránilo tomu obrovskému, tej obrovskej mase cestovania krížom cez Slovensko, aj vo vlakoch, aj v autobusoch, aj stretávaniu na cintoríno, ktoré sa väčšinou koncentruje do toho posledného dňa pamiatky zosnulých. Tento rok by mala pamiatka zosnulých sa rozložiť na čo najviac dní. Ja by som chcel tejto pamiatke zosnulých trošku ešte doplniť. Čaká ma tento týždeň aj stretnutie s predstaviteľmi aj konferencie biskupov Slovenska na túto tému. Môj osobný cieľ je, aby sme vyzvali skôr ľudí na to, aby nie, že sme ani že rozkladali čas v čase pamiatku zosnulých, ale aby sme tento rok si odložili až na obdobie, kedy budeme, by som povedal, v takej príjemnej pandemickej situácii, kedy to cestovanie zbytočne nebude spôsobovať potenciálne riziko. No vzhľadom na to, že pri teda návšteve cintorínov a hrobov zvyčajne ideme navštíviť aj rodinu, veľakrát práve aj tých možno starších príbuzných, babku, detka a podobne, tak osobne dôrazne odporúčam necestovať tento rok, keď to môžem dovoliť a poprosiť ľudí. Samozrejme, že to je každého jedného slobodná vôľa, ale tentokrát myslíme práve na tých ľudí, ktorých navštívime, ktorí veľakrát sú teda starší, chorí, slabší, zraniteľnejší z pohľadu tejto choroby a mohlo by to spôsobiť to, že na budúce nepôjdeme navštíviť jeden hrob, ale pôjdeme navštíviť hrobov viacero. Rovnako aj v prípade tých svadieb. Ja predpokladám, že potom ako príklad z Oravy bol dostatočne medializovaný, že aj mnohí ľudia, ktorých dnes by niekto pozýval na nejakú oslavu alebo na nejakú svadbu, tak sami nájdu v sebe tú silu a povedia, že prepáč, jednoducho takejto hlúposti sa nezúčastní v tejto dobe. Takže áno, máme aj opatrenia, ale bez toho, aby na tú spoločnú palubu, na ktorej sa dnes všetci nachádzame, tí ľudia nenastúpili a nepotiahli každý za veslo a každý tú svoju zodpovednosť v sebe v takých tých kritických situáciách nenašiel, tak nemáme šancu to dať. Všetky tieto opatrenia môžeme hodiť teraz rovno do koša, keď si ľudia povedia, že ich budú ignorovať. Najzásadnejšie opatrenie, ktoré máme, je to, že si naozaj všetci uvedomíme, že teraz sme na jednej Santa Márii, každý máme v ruke veslo a každý musíme ťahať. Ináč to nedáme. Ďakujem. Nech sa páči, televízia Markíza. Dobrý deň, Medzihradský televízia Markíza. Ja by som sa chcel spýtať v súvislosti s ubytovacími zariadeniami, či aj ich sa týkajú nejaké obmedzenia. To máme ešte ďalšie otázky. Analogicky by malo platiť to, čo bolo povedané, že toto nebolo obmedzované, ale pokiaľ je tam reštaurácia alebo proste chcú si niečo objednať, buď to zjedia vonku, alebo myslím, že môžu si to nechať doniesť na izbu v uzavretom obale, tak ako keby to brali hoci kde inde. Hovorili ste, že výnimku zo zákazu hromadných podujatí dostalo 5 športových líg. Týka sa to aj tých nižších súťaží druhej, tretej ligy, alebo sú to len teda tie prvé ligy? Túto požiadavku sme dostali od ministerstva školstva. Táto bola schválená a nepožadovali ďalšie uvoľňovanie opatrení. Pána ministra, by som sa chcel spýtať na aktuálnu situáciu v nemocniciach. Hovorili ste aj o tom, možno aké opatrenia v najbližších dňoch plánujete. Ďakujem. V pondelok zajtra o 11. pokračuje na pôde ministerstva zdravotníctva stretnutie z piatku z Banskej Bystrice s riaditeľmi
21 kľúčových nemocníc hospodárskej mobilizácie. Každá nemocnica má vypracovaný svoj pandemický reprofilizačný plán. Ako ste viete, ešte sme nenaplnili plnú kapacitu infekčných kliník, teda momentálne sú pacienti zvážaní do jednotlivých 11 nemocníc, ktoré tieto infekčné kliniky majú. V niektorých, kde už sa naplnili stav, tak sa reprofilizovalo. Ružomberok kvôli práve situácii na Hornej Orave vlastne reprofilizoval celý jeden trakt. A takisto Trenčín začal reprofilizovať. A plus, aby náhodou sa nestávalo, že nejakí pacienti, keď budú zvážaní aj do regionálnych nemocníc, tak sme vydali mobilizačnú povinnosť pre každú jednu nemocnicu, aby vedela aspoň jedného ventilovaného pacienta s týmto ochorením prijať. Avšak to je len dočasné opatrenie, ako hovorím, v pondelok sa rozhodne, a akým spôsobom sa budú reprofilizovať aj ďalšie nemocnice, ďalšie lôžka na infekčný profil. Ak dovolíte jednu otázku, neuvažoval ústredný krízový štáb o tom, že by zapojil opäť do fungovania tú aplikáciu na domácu karanténu, aby tí ľudia naozaj nechodili hore-dole? Tá domáca karanténa aplikácia fungovala práve preto, že bola povinná štátna karanténa, ktorá nie je teraz, a bola na dobrovoľnej báze. Takže každý jeden, kto by si chcel individuálne sám takúto aplikáciu nainštalovať, samozrejme nainštalovať môže, ale je to stále na zodpovednosti ľudí. Takže nemáme momentálne prijatý ani zákon a legislatívu tak, aby takéto niečo bolo povinné v našej krajine. Ďakujeme. Ešte televízia Markíza má otázky? Zatiaľ nie. Ideme ďalej. Aktuality. Dobrý deň. Ja by som len na vysvetlenie, ako je to s bohoslužbami, že či teda platí, že v interiéri môže byť 30 ľudí, alebo tým pádom, že je zákaz hromaždenia, či tam vôbec teda nemôže byť nikto. Ďakujem pekne. Jediné výnimky na hromadné podujatia, čo sme povedali, iné neexistujú, takže platí aj tam úplný zákaz vlastne podujatí v kostoloch. Samozrejme je možné, aby ďalej boli bohoslužby vysielané, aby veriaci sa mohli si ich pozrieť cez prostriedky elektronické, ale momentálne platí zákaz zhromažďovania a zákaz hromadných podujatí. Ďakujeme. Kolega z Českej televízie, nech sa páči. Dobrý den, já bych se chtěl ještě jednou jednoznačně zeptat na ten režim na česko-slovenské hranici. Vy jste, pane premiére, v týdnu naznačoval, že byste byl pro zpřísnění, takže nic se v tuto chvíli na česko-slovenské hranici nemění. Nic se v tuto chvíli na česko-slovenské hranici nemění. A potom, když tady několikrát zaznělo to srovnání s Českem, tak znamená to, že tato opatření mají Slovensku umožnit, aby ještě z té české cesty sešlo, pokud možno, nebo už tam nevidíte naději, nebo jak vnímáte to srovnání s Českem? Děkuji. Ja by som to osobne povedal, že to je posledná nádej, aby sme sa nevydali aj v tej ďalšej fáze tou českou cestou. Čiže snažíme sa zatiahnuť poslednú ručnú brzdu, ktorú k dispozícii máme. Ak sa to nepodarí, tak Slovensko čaká úplne rovnaký lockdown, ako mal Izrael, Madrid, Bergamo a podobné krajiny, kde naozaj 6, 7, 8, 10 týždňov z domu ľudia nemohli výjsť, alebo mohli výjsť raz do týždňa a išli si nakúpiť. Máme poslednú možnosť. O to je dôležitejšie, aby sme sa všetci zomkli a dodržiavali striktne tie opatrenia a boli mimoriadne opatrní. To, čo hovoril pán minister Krajniak, v tejto miestnosti plus minus môže byť jeden, dvaja pozitívny momentálne. Mne pred chvíľkou blízky kolega hovoril, že je pozitívny. Je to jednoducho tu, je to pri nás. Na Orave každý desiatý plus minus je pozitívny dnes na ulici, keď idete. To už, keď prepočítate na domy, každý tretí dom je vlastne komplet pozitívny. To je dosť katastrofická situácia na to, aby sme si povedali, že môžem niekde ísť bez rúška, alebo môžem si jesť s neumytými rukami, alebo budem si s niekým podávať ruku. Takže teraz naozaj do bodky platí, že máme to v našich rukách a toto je posledná záchranná brzda, ktorú máme. A buď zabrzdíme, alebo vypneme sa všetci. Pán redaktor, neviem, či ste priaznivcom rokovej hudby, ale austrálska kapela AC/DC má takú pesničku Highway to Hell. Keď idete po diaľnici, tak môžete odbočiť iba občas. Keď švihnete tú odbočku, tak proste už idete ďalej. My sa obávame, že Česko je na tej hrane, keď ešte môže skúsiť odbočiť. A keďže vidíme, že tie krivky sú rovnaké, nechceme urobiť tú chybu, že nevyužijeme tú príležitosť ešte proste z tej diaľnice do pekla odbočiť niekam do normálnej krajiny. Ďakujeme. RTVS, Slovenský rozhlas. Dobrý večer, Lucia Naďová, RTVS Rádiožurnál. Mňa by zaujímalo, ako budú fungovať mestské či obecné zastupiteľstvá a prípadne aj parlament. Ďakujem.
Tak ako už bolo spomínané aj v minulosti, tieto zasadnutia budú môcť byť konané. Je to aj v súlade so zákonom. Samozrejme, tam bude veľký dôraz na dodržiavanie tých protihygienických opatrení. Rúško, dezinfekcia, rozostup, pokiaľ je možné. Lebo naozaj pri takomto počte každé takéto zasadnutie môže byť veľmi rizikové. Ďakujeme. A ideme teda druhé kolo už z tých redakcií, ktoré už sa raz pýtali, takže nech sa páči, Teatri. Dobrý deň, Šivák, Televízia Teatri. Chcem sa prosím opýtať na fungovanie súdov, v akom režime budú? Pardon, nepočul som otázku. Na fungovanie súdov, v akom režime budú? Čo sa týka súdov, tiež sme nepríjmali opatrenia. Samozrejme, tie opatrenia proti epidemické musia byť dodržiavané takisto ako na tých zasadnutiach, na snímoch a podobne. Športové tréningy v exteriéri sú povolené? Čo sa týka športu, tak individuálne môžu trénovať, samozrejme za podmienok, ktoré boli stanovené. Čo sa týka tých piatich líg, ktoré tu už boli zmienené? Tie budú bez divákov. Bez divákov? A v prípade testovania týchto športovcov, ako to bude asi vyzerať? Dostali sme prísľub, že budú pravidelne testovaní títo športovci, takže preto aj ústredný krízový štáb akceptoval túto výnimku. Ďakujem. Ďakujeme, takže teraz denník N, nech sa páči. Jednu spresňujúcu otázku ešte, čo sa týka tých reštaurácií a podávania jedla v exteriéri, to znamená, že terasy, aj keď akože už sa blíži jeseň, až bude pomerne zima, môžu zostať otvorené, to je prvá otázka. A druhá otázka, chcel som sa spýtať, že či má vláda nejakým spôsobom pripravený balík peňazí na kompenzačné opatrenia, že či máte predstavu, koľko to bude stáť a podobne. A ak nie, že prečo nie, lebo predsa len, že ubehol nejaký čas a akože možno, že sa to dalo očakávať. A tretia otázka ešte. Akože len v súvislosti s tým sporom alebo s tým vystúpením Richarda Sulíka, ktorý kritizoval, že vláda nemá dáta. Že či neviete povedať, aké reálne ohniska sú najnebezpečnejšie a že či to nemáme spočítané? Že kde sa reálne väčšina tých ľudí alebo tých aktívnych prípadov doteraz nakazila? Ďakujem. Dobre, takže začnem odzadu. Včera počas 6 hodín na pandemickej komisii sme dostali všetky dáta, ktoré sme si pýtali o všetkom. Ja som si teda pýtal veľa dát o tom, v akom stave sú nemocnice, koľko máme lôžok, koľko máme na infektológiách, koľko máme na iskách, koľko máme ventilátorov, kde sú, koľko lekárov a tak ďalej. Všetky dáta aj o tom, že ako prebiehajú proste tie, povedal by som, vlny nákazy, sme dostali. Mňa osobne veľmi prekvapila tá informácia, ale žiaľ, ten počet nakazených na Slovensku je už tak veľký, že najväčšia pravdepodobnosť, že sa nakazíte, najrizikovejšie prostredie je u vás doma, od svojich najbližších. Pretože tá pravdepodobnosť, že sa stretávame s niekým, kto je pozitívne nakazený, je už tak veľká, že intenzita tých kontaktov, kde ste najdlhšie s niekým, s kým sa rozprávate logicky bez rúška, sú vaši najbližší u vás v spoločnej domácnosti, prípadne tí, s ktorými sa dennodenne stretávate. Pretože tá pravdepodobnosť stúpa počtom opakovania dĺžkou času, kedy ste bez rúška ako dlho, napríklad aj sociálnou blízkosťou. Ak by sme mali spodľa učebníc a čítaniek, tak by sme mali obmedziť stretávanie sa ľudí v tých najrizikovejších miestach. To sú rodiny. Tak sa pýtam, čo sme mali urobiť? Mali sme tých ľudí oddeliť, ktorí žijú v spoločnej domácnosti. Jedného dať do hotela, druhého do reštaurácie, tretieho do fitness centra, lebo tam je to riziko nákazy nižšie. Alebo sme mohli urobiť druhú vec, že to najnutnejšie, čo každý z nás potrebuje ako proste nejaký sociálny kapitál k svojmu fungovaniu, to neobmedzíme, ale potom musíme obmedziť všetko, čo nie je až tak nevyhnutne potrebné. My hráme na štatistickú pravdepodobnosť teraz. Máme všetky dáta, ktoré potrebujeme. Pred 6 týždňami najväčšia pravdepodobnosť bola nákaza z dovolenky zo zahraničia. Pred zhruba 4 týždňami to boli bary a svadby. Dnes je to nákaza doma. My máme všetky dáta. Akurát nikto na celom 6-hodinovom rokovaní pandemickej komisie, ani nikto na 5-hodinovom rokovaní ústredného krízového štábu nedal žiadnu alternatívu. Ako teda máme obmedziť mobilitu? Ako máme obmedziť stretávania sa? Ak by sme napríklad reštaurácie
alebo kaviárne, alebo bary, alebo fitka nechali otvorené. Ako chceme obmedziť stretávanie sa ľudí? Ako chceme obmedziť to, aby čo najviac ľudí zostalo doma, a keď vieme, že aj kontakt doma je rizikový, aby sme tie kontakty neprenášali a tú frekvenciu stretnutí neprenášali von. To, čo urobil pán Sulík, to ja považujem za absolútne nezodpovedné. Pretože on vlastne hovorí ľuďom, viete čo, celá tá pandemická komisia, ten ústredný krízový štáb, on vie, že netreba nič robiť. Oni vám chcú zle. Veď urobme si nejaké analýzy. Zanalýzujme tie čísla. My máme všetky čísla. My máme všetky analýzy. A tú krivku, ktorú ukazoval pán minister zdravotníctva, tá je predsa úplne zjavná a zrejmá. A sú iba dve možnosti. Buď niekto na seba vezme tú nepopularitu, že povie ľuďom, ako na tom sme momentálne. Alebo sa budeme tváriť, že sú nejaké iné možnosti. A ja vám hovorím, že dnes treba vedomí si všetkej nepopularity povedať ľuďom úplne jasne, že máme na výber iba dve možnosti. Buď z tej diaľnice do pekla odbočíme, alebo tu máme Bergamo, Madrid, Barcelonu, Paríž, kde ľudia dva mesiace nevyšli zo svojho domu. A to ešte, keď mali dom, boli na tom dobre, lebo mohli vyjsť na predzáhradku. Chceme si za 50 eur požičiavať psíkov, tak ako v Španielsku, Taliansku a Francúzsku, aby sme sa dostali 100 metrov od domu na prechádzku? Chceme vydať zákaz vychádzania z domu? Ja to nechcem. Za žiadnych okolností to nechcem. Keď si mám vybrať obmedzenie stretávania sa s inými ľuďmi, alebo si mám vybrať zákaz slobody pohybu, tak si vyberiem radšej to, že sa budeme v najbližšom období stretávať s menším počtom ľudí. A tieto fakty, každý, kto na pandemickej komisii alebo na ústrednom krízovom štábe bol a počúval ich, tak o tých faktoch vie. O všetkých tých faktoch ľudia, ktorí tam sedeli, vedia. A keď napriek tomuto vám niekto hovorí, že na čo to zatvárame? Však to treba nejako obmedziť. No sme všade rúška. Prosím vás pekne, ako chcete konzumovať v reštaurácii v bare s rúškou? Ako chcete konzumovať s rúškou? Keď vieme, že je tam veľké riziko nákazy, že je tam veľa ľudí. Ako sa to dá vyriešiť? Máte dve možnosti iba. Buď sa budete hrať na pekného, alebo si povieme, že ako to je. Ale my sme tu na to, aby sme túto krajinu riadili, aby sme ľuďom povedali, čo máme robiť, aby sme to spoločne, pokiaľ možno s najmenšími stratami, najmä ľudskými, ale aj ekonomickými, prežili. A keď nám tu niektorí na jar rozprávali, že treba to uvoľňovať, lebo to funguje. Neexistuje ani jediná krajina, kde to fungovalo. Ešte aj to Švédsko, ktoré sa uvádza ako príklad, malo rovnaký ekonomický pokles ako my, len tam zomrelo násobne viac ľudí. Tak sa pýtam, o čom to celé je. O tom, že byť na 5 minút sladký v médiách? Ale my sme na jednej lodi. Ako toto si už odpustíme, prosím vás. Tu už nie sme na tom, že ideme sa hrať na to, že kto povie, že viete čo, mne sa to veľmi nepáči, čo tam schvaľujú. A kto to má urobiť? To snáď má urobiť vláda, nie? Ideme sa hrať na to, že budeme utekať z vlády von. Ja som, viete, teraz niečo vyniesiem znútra rokovania ústredného krízového štábu. Tak ja som kolegom povedal, keď som niektorých počúval, že viete čo, ja chcem, aby bolo v zápise, že som povedal, že ja si myslím, že naozaj by sme mali pristupovať k tým obmedzujúcim opatreniam citlivejšie. Ja chcem, aby to bolo v zápise, aby som to potom mohol na tlačovke povedať. Ja chcem, aby sme nezavreli reštaurácie. Ja chcem, aby boli otvorené fitness centra. Ja chcem, aby sme chodili do divadla. Ja chcem, aby som mohol ísť na futbal. Veľmi to chcem. Ale je to zodpovedné, keby sme to teraz urobili? Však niekedy musíme urobiť to, že máme na výber medzi katastrofálnou možnosťou a zlou. O tom je žiaľ politika, že sa musíme vedieť rozhodovať. Ja vám nebudem klamať, že tu máme nejaké iné možnosti, dobré. Veľmi ťažké obdobie nás čaká. Veľmi ťažké obdobie. A nie je fér podľa mňa, nie je chlapské. Keď niekto nepovie ľuďom, ako to je, ale keď sa ich snaží zavádzať, že máme ľahšie možnosti, len nejakí zlí ľudia, neviem akí, chcú ľuďom zle a nechcú im to dopriať.
Ja teda úprimne sa priznávam aj pánovi Sulíkovi a ďalším, že ja im nechcem dopriať, aby 2 mesiace nemohli výjsť z domu. Ja im nechcem dopriať, aby sa ako v Bergame sanitky s ľuďmi otáčali a odchádzali domov. S ťažko chorými nakazenými ľuďmi. Lebo budeme mať plné nemocnice. Ja im to nechcem dopriať. Akurát, že to príde o 4 týždne. Vtedy si už nikto nebude pamätať, že kto hovoril, že však není žiadny problém. Pred 2 týždňami sme prijali opatrenia, že není žiadny problém, iba to trošku obmedzíme. Pomohlo nám to nijako. A pán Sulík o tom dobre vie, že tá krivka stúpa. Toto podľa mňa treba zvážiť. Ak môžem ešte doplniť na tú vašu otázku. Som presvedčený, že Slovensko má dostatočné dáta na to, aby prijalo efektívne opatrenia. Tieto sú tu, na tej tabuli. Samozrejme, dostali sme otázku, že či máme štúdiu ohľadom fitness centra a podobne. No, nesledujeme špecifický fitness centra, bohužiaľ. Ale niektoré dáta, ktoré Slovensko nemá, sú známe zo sveta. Napríklad v Južnej Koreji 112 prípadov za 24 dní v 12 fitness centrách. Áno, môžeme si povedať, že nemáme slovenské dáta, nebudeme nič robiť. Áno, môžeme si to povedať. Alebo sa poučíme a ideme tomu predchádzať. Ako pán minister povedal, včas tej diaľnice do pekla odbočiť. Ďakujeme denníku N, alebo ešte nejakú otázočku, denník N? Len technickú, chcel som tie terasy, že či to dobre rozumiem, takže terasy v reštauráciách teoreticky môžu byť otvorené. Terasy môžu byť otvorené, samozrejme, keď nebudú hermeticky zase so sklom zatvorené. Čiže terasa, vzhľadom na to, že ide zima, áno, uvedomujeme si, že príliš asi tam veľa ľudia toho jedla na terasiach neužijú, lebo sa tam nebude dať sedieť. Ďakujem. A jednu možno iba takú poznámku od kolegu koaličného som sa dnes dozvedel, že na pandemickej komisii a na ústrednom krízovom štábe sa rozprávali tliachaniny. Doslova citujem, tliachaniny. Áno, rozprávalo sa tam o tom, že nám v nemocnici zomiera 48-ročný lekár, ktorý sa staral o chorých ľudí a dnes je na plucnej ventilácii a zrejme zomrie. Gratulujem kolegovi k takejto tliachanine. Rozprávalo sa tam o tom, že keď nezatiahneme ručnú brzdu, do 3 týždňov nám zlyhajú kapacity v nemocniciach a nebudeme schopní liečiť ľudí a nebudeme schopní operovať na bežné choroby. Gratulujem, keď teda toto sú tliachaniny. Rozprávalo sa tam o tom, že áno, že na Orave je každý dnes zrejme 10. chorý, zrejme 10. pozitívny. A že keď nenaberieme odvahu, tak budeme tu mať Armagedon. To sú tliachaniny. Uvedomme si, že keď si prepočítame počet chorých, aký sme mali napríklad tých 1800 krát 60 niečo, čo sme krát menší ako USA, tak my dnes máme o 30% viac pozitívne chorých alebo pozitívne testovaných, ako malo USA v najhoršom momente. To USA, kde sme videli, že pomaly bagrom tam pochovávali ľudí. To sú tliachaniny, sa pýtam koaličného partnera. Toto je chlapské. Teraz, v tej najkľúčovejšej chvíli, keď sme v najťažšom boji, sme v strede ihriska bez brnenia a keď sa musíme postaviť ľuďom čelom a povedať im, že zomkníme sa, tak teraz sa ukazuje, kto je naozaj priateľom a kto dokáže držať pokope a dokáže sa zomknúť a postaviť aj za nepopulárne rozhodnutie. A teraz sa ukazuje, kto aj v takejto chvíli vám dokáže podraziť odzadu nohy. Ďakujeme. Posunieme sa na televíziu. Joj. Dobrý deň. Ja by som sa ešte chcela spýtať jednu vec. Bude sa vlastne pre seniorov vytvárať nejaký čas, kedy môžu bezpečnejšie prísť do obchodu, ale bude sa takéto niečo riešiť aj v rámci verejnej dopravy alebo MHDčky? Týmto ste sa zaoberali? Zaoberali včera na pandemickej komisii, ale ono viac menej to netreba regulovať, lebo tam sa zhodli v tom, že ráno ľudia pôjdu do práce, deti pôjdu do školy z MHD a potom tam vytvára sa taký koridor, kedy to MHD je viac menej prázdne alebo veľmi, veľmi málo zaplnené a vtedy to vlastne budú využívať dôchodci, ak budú teda potrebovať cestovať z MHD. Takže aj bez toho, aby tam nejaká tá regulácia bola, tak zrejme väčšina tých ľudí v MHD vtedy budú dôchodcovi.
Plus ešte jeden veľmi dôležitý regulačný faktor je to, že sme sa rozhodli, že zavedieme distančné vzdelávanie na stredných školách. To sú práve veková kategória, ktorá využíva mestskú hromadnú dopravu veľmi veľa. A práve v tých časoch špičky, takže vďaka tomu sa nám aj v tej špičke snáď uľaví trošku v tej mestskej hromadnej doprave. Ďakujem. Televízia Markiza. Ja by som sa ešte chcel spýtať k tej mestskej hromadnej doprave, takisto vlakovej a autobusovej doprave. Teda zakazujete zhromažďovanie, lenže ľudia sa na tých zastávkach zhromažďujú aj na staniciach, aj vo vlakoch sú veľakrát preplnené. S tým teda čo? To nie je zhromažďovanie. Zhromažďovanie je nejaká cieľavedomá činnosť nejakej skupiny, ktorá sa zhromaždí a ide niečo realizovať spolu. Dohodli sa, že sa stretnú, takže toto nie je zhromažďovanie. Ale predsa len je tam veľká skupina ľudí, ktorá stojí na jednom mieste blízko seba? Áno, tak ja by som to takto povedal, aby sme sa nenaťahovali. Nedoporučujeme, aby ľudia naozaj sa socializovali, aby sa zhromažďovali pre nejaké dôvody a pokiaľ sa vyskytne, že v nejakej situácii by mali stať bližšie od seba, dodržiavali naozaj odstupy, dvojmetrové odstupy, aj keď sú v rúškach. Keď sú na zastávke ich viac, prosím, dodržujte odstupy. Ide nám naozaj o to, aj týmito opatreniami, aby ste si tú infekciu nedoniesli domov, pretože fakt je pravda, že momentálne v tých premorených oblastiach sa nám potom najviac ten vírus šíri práve v domácom prostredí, kde je tá fragilita na to, že sa, alebo tá citlivosť, že sa nainfikujete od svojho blízkeho úplne najvyššia. Ďakujeme. STV. Ja by som sa ešte chcela spýtať na otváracie hodiny tých podnikov, barov, reštaurácií. V súčasnosti vlastne to bolo do 10. večer. Či to takto bude aj naďalej? Tieto otváracie hodiny zatiaľ nemeníme. Zostávajú tak, ako boli v platnosti. A ešte dovolte, chcel by som dodať tej predchádzajúcej otázke. Poviem to úplne jednoducho. Úplne najlepšie je, keď sa necestuje nikam, pokiaľ je možné. A veľmi dôležité je vyhýbať sa ľuďom. Ešte by som sa chcela spýtať, aj pán premiér naznačil, že do 3 týždňov by nám nemuseli vystačiť kapacity zdravotníkov. Z toho vyplýva, že teda vy ste prijali tieto opatrenia, aby sme sa tomuto scenáru vyhli. Máme aj plán B, čo ak nám skutočne dojde k tomu, že nebudeme mať tých zdravotníkov, či nejaká posila zo zahraničia, či to riešite a tak ďalej. Ďakujem. Pán premiér to myslel tak, že do 3 týždňov budeme musieť radikálne obmedzovať niektoré výkony, ktoré teraz sú bežné. To je to, čo som rozprával, že aj tí ľudia, ktorí možno veria, že aj keď sa nakazia, že ten priebeh u nich nebude taký vážny a že oni sa do tej nemocnice skrátka nedostanú. Však áno, je to pravda, ale roznášajú tú chorobu. Už len to, že sa nakazili, častokrát je to kvôli správaniu, ktoré nerešpektovalo určité zásady, ktoré máme zavedené. Šíria to ochorenie ďalej a spôsobia si nakoniec to, že možno on bude potrebovať nejakú operáciu, ktorá nebude nevyhnutná, nebude neodkladná a nebude mu môcť byť realizovaná vtedy, keď by to bolo pre neho najvýhodnejšie, ale bude si musieť počkať. Toto je to, čoho sa obávame, že to sa môže naozaj za niekoľko týždňov stať. Každé jedno lôžko, ktoré reprofilizujeme na infekčný profil, v princípe vytláča poskytovanie zdravotnej starostlivosti, ktoré dovtedy na tom lôžku bola realizovaná. Hej. My nemáme voľné, pripravené postele, ktoré čakajú na to, že ich reprofilizujeme na infekčný profil. To sú postele, na ktorých ležia teraz pacienti kvôli iným dôvodom. A tí tam ležiť nebudú môcť. Práve preto je toto dôležité si uvedomiť. Teraz sa nerozprávame o tom, že pacienti s covidom by sa nemohli dostať do nemocnice. Oni sa dostanú, pretože je to neodkladná zdravotná starostlivosť. Ale rozprávame sa o tom, že tí, ktorí čakajú na svoje výkony, tí ich nebudú mať. Áno, a potom sa budeme rozprávať, že kto je za to zodpovedný, že tí ľudia nedostali zdravotnú starostlivosť. No tí práve, ktorí teraz roznášajú to ochorenie. Vážené dámy, vážení páni, treba si uvedomiť, že nachádzame sa v chrypkovej sezóne. A počas tohto chrypkového obdobia prídu aj ďalšie vírusy a bakteriálne agens, ktoré budú vyvolávať respiračné nákazy. A bude veľký problém, ak tu budeme mať epidemiologickú situáciu takú, akú máme. To znamená, že našou snahou bude zmeniť tú krivku tak, aby sme tú epidémiu chrípky, ktorú vždy čakáme na rozmedzi januára a februára, nejakým spôsobom dovtedy sploštili,
respektíve znížili, nakoľko kombinovaná infekcia môže mať veľmi závažný priebeh a nielen u vyšších vekových skupín. Takže toto je ďalšia vec preto, aby sme konali už dnes. Dobre, ale žiaden plán B nie je v súvislosti so zdravotníkmi zo zahraničia posilami? Ale plán B už je dávno legislatívne schválený. Sú to študenti našich lekárskych fakult. Piataci, šiestaci budú môcť nastúpiť do zdravotníckych zariadení, budú môcť poskytovať zdravotnú starostlivosť pod dohľadom skúsených lekárov. Toto je jeden z plánov. Ďalší plán sme schválili ešte na jar. Áno, všetci zdravotníci aj z tretích krajín, ktorí budú aj na území Slovenska a nemajú platné doklady, aby mohli poskytovať zdravotnú starostlivosť na území Európskej únie, budú môcť poskytovať zdravotnú starostlivosť v Európskej únii. Áno, je tu viacero plánov, ktoré tu sú. Samozrejme, tieto všetky budeme využívať, ale ja prosím veľmi pekne, dúfam, že sa nedostaneme do tejto situácie. Keď budeme v takejto krízovej situácii, robíme maximum preto, aby bola poskytnutá zdravotná starostlivosť všetkým, ktorí tu budú potrebovať. Ešte mám krátku jednu otázočku. Vy ste spomínali, že tieto opatrenia budú platiť, až kým nebude 7-dňový klzavý medián na hodnote 500. Dnes, ak som si správne pozrela, je na úrovni 877. Sú prognózy, ako rýchlo by sa pri týchto opatreniach mohli by sme sa dostať na tú úroveň 500? Najprv si musím povedať to, že keď je dnes klzavý medián 877, tak to je obraz plus minus našich skutkov spred dvoch týždňov. A to, aký bude klzavý medián plus minus za dva týždne, to bude obraz našich skutkov dnes, včera a zajtra. A tieto opatrenia, kým začnú platiť, tak sa prejavia, áno, prejavia sa niekde v čase. A tak, ako som povedal, máme to v našich rukách. Všetci vieme, máme jedno číslo v hlave. Vieme, že potrebujeme dostať denný počet pozitívnych prípadov zjednodušené pod 500 v priemere a poďme to urobiť čím skôr. Ja som za. Keď by sme mohli hlasovať, ja by som to chcel do týždňa. Zrejme do týždňa sa to podariť nedá. A to teda bolo po maďarsky, prepáčte, ale skúsme urobiť všetko preto, aby to bolo čím skôr. Ja len, že či na pandemickej komisii nie sú súčasťou aj matematici a iní ľudia, ktorí to vedia nejako modelovať, či ste sa o tom nebavili? No, tak to poviem, že v lete sme mali reprodukčné číslo 1,15. To znamená, že postupne nám stúpali počty infikovaných zhruba 23% priemerne týždenne. Niekoľko týždňov. Teraz máme reprodukčné číslo 1,43. Teda nám počty infikovaných stúpajú rádovo oveľa, oveľa viac. V priemere, ako som povedal, momentálne teraz je to zdvojnásobenie počtu infikovaných za 7 dní. Čo je radikálne veľa. Keby sa nám podarilo znížiť reprodukčné číslo na 1,15, teda to, čo sme mali v lete, tak len zastaneme na tom čísle, ktoré máme teraz a bude raz pomalšie. Takže naozaj musia byť prijaté radikálne opatrenia a ja chcem povedať aj jednu vec, že ako už bolo tu viackrát povedané, že toto sú opatrenia, ktoré sú opatrenia, pokiaľ časť ľudí, ktorí doteraz nerešpektovala to, na čom sme sa dohodli, nezmení svoju mentalitu a nezačne sa správať ináč. A snáď tieto opatrenia tým ľuďom pomôžu, že zmenia svoje správanie, tak nemusia byť dostatočné. My teraz tí zodpovední, tým, že sa začneme takýmto spôsobom správať, chránime, ako som povedal, svoje rodiny, chránime to, aby sa ďalej radikálne tento vírus nešíril. Ale pokiaľ 35% populácie sa rozhodne, že to bude ignorovať, žiaľ, bude nás asi čakať naozaj kompletný lockdown. Toto je scenár, na ktorý vám prídu aj analytici, a ktorý vám aj takto kľudne môžem povedať, bez toho, aby som tu nejaké zložité matematické modely musel predvádzať. Ďakujeme. Ešte denník N. Vlastne technickú otázku, ktorá mi prišla, lebo vlastne v týchto opatreniach sa hovorí o jedle a reštauráciách. V akom režime teda budú fungovať bary? Teraz akože úplne klasické krčmy, že to asi by sme mohli vysvetliť. A takisto mi prišla len otázka, že či plavárne, ja predpokladám, že áno, tak sa tiež spadajú pod tie prevádzky, ktoré majú byť zatvorené. Ďakujem. Kdekoľvek, v akékoľvek prevádzke verejného stravovania môžete prísť ako do inej prevádzky. Musí tam byť maximálne jeden zákazník na 15 metrov štvorcové, v rúške, vydezinfikované ruky. Môže si tam niečo kúpiť, nesmie to tam skonzumovať, nedáva si tam dole rúško. Možno niektorí si povedia, že za takýchto okolností im to nestojí, to zavrú. Možno niektorí povedia, OK, budem ďalej fungovať, budem predávať kávu v kelímkoch, ľudia si to môžu ísť vypiť von niekde alebo na nejaké terase.
Ja vám neviem povedať, ale takto je to nastavené. Aj nápoje si tak môžete tam ísť kúpiť, aj zákusok, koláčik, zabaliť si tam jedlo, čokoľvek, ale musia vám to zabaliť a musíte si to odniesť, lebo nemôžete si to tam zjesť priamo v tej prevádzke. Skrátka, nemáte si tam čo skladať rúško dole. Plavárne. A plavárne, tak ako sme povedali, je to práve v tom balíčku tých rizikovejších podujatí a tým pádom budú zavreté. Vážení prítomní, konštatujem, že zo strany médií už nie sú otázky, takže ak by ste chceli byť za ústredný krízový štáb, nech sa páči, pán premiér. Ja som chcel ešte jedno také porovnanie, aby sme si porovnali prvú a druhú vlnu. Keď si zoberiete počet pozitívne testovaných ľudí za apríl a máj, čo môžeme definovať ako také dva mesiace, kde sme dosiahli najväčší počet prípadov počas prvej vlny, tak tá priemerka tam vychádza, myslím, že 19,5, povedzme, že 20. Za posledné dni tá priemerka je niekde okolo 1000. Čiže dnes si užívame vlnu, ktorá je 50-krát väčšia, ako bola priemerka počas prvej vlny. Zároveň dnes platí, že je odhad, že na Slovensku sa pohybuje približne 200 000 ľudí pozitívnych. Nie pozitívne testovaných, že aj v minulosti, aktuálne ešte pozitívnych. Počas prvej vlny to dosahovalo pri tých priemerných číslach 20 približne 1000. Počas prvej vlny približne 1000. Našimi opatreniami sme sa snažili tú krivku si stlačiť, aby nám nerastla. Napriek tomu sa nám chvíľku snažila rásť, ale dostatočne sme ju zatlačili. Čiže vtedy sa pohybovalo po Slovensku 1000 pozitívnych ľudí. Dnes sa pohybuje po Slovensku 200 000 ľudí. Čiže 200-krát väčšiu pravdepodobnosť dnes máme na Slovensku, že stretneme pozitívneho. Keďže tá matematika pri tom šírení vírusu je jednoduchá, v podstate by sme sa museli správať 200-krát zodpovednejšie, aby sme mali šancu urobiť ten istý výsledok. Keďže mám 200-krát väčšiu šancu, že stretnem pozitívneho, 200-krát zodpovednejšie. Tým by som chcel povedať, že naozaj buďme mimoriadne zodpovední v každej jednej životnej situácii a verím, že to spoločne zvládneme. Nič iné nám nezostáva. Tak vážení prítomní, v tejto chvíli vám všetkým ďakujem za účasť na tlačovej konferencii a prajeme ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia. Dovidenia.